Poďme sa umelej inteligencii spýtať, či vie, kto som. Vieš, kto je Simona Hegerová alias Sima? Áno, Simona Hegerová, ktorá vystupuje pod umelým menom Sima, je slovenská speváčka a skladateľka. Svoju hudobnú kariéru začala v roku 2016, keď vydala svoj prvý single Jediná. No vôbec. Neskôr vydala mnoho ďalších populárnych piesní, vrátane Toto leto, Posledný krát a Spolu. Sima je známa svojím emotívnym prejavom a vynikajúcim hlasom. Okrem toho, že spieva, taktiež píše svoje vlastné piesne. OK, tak toto je vážne. Ideme na ďalšiu otázku. Prečo si myslíš, že Simona Hegerová má emotívny prejav? Otáznik. Na základe toho, ako spieva a prejavuje sa na pódiu. Jej spev je plný emócií a jej prejav je príjemný a prirodzený. Dokáže vyjadriť silné emócie a preniesť ich do svojho spevu, čím dokáže osloviť a dotknúť sa srdcí svojich fanúšikov. Okrem toho, že má vynikajúci hlas, tak aj jej piesne obsahujú silné a emocionálne texty, ktoré jej fanúšikovia ľahko pochopia a zdieľajú s ňou emócie, ktoré v nich vyvoláva. Tak toto je čo? Tak teraz viete, čo sa spýtam. Myslíš, že raz vypredám O2 Arenu ja ako Simona Hegerová? Ako virtuálny asistent nemôžem predpovedať budúcnosť, pretože nemám prístup Tak sa to nauč! k informáciám o